My sme si dneska, alebo v týždni sme si povedali, že potrebujeme podať výkon na hranici možností a potrebujeme sa postarať o to, aby sme hodne biehali, aby sme dobre dostupovali hráčom, mali dobrý prechod do útoku, ale popri tom samozrejme aj kombinovali a takisto, že počne trošičku štestí, že na rozdiel od tých zápasov predtým, kde soupeř vlastne, jak som avizoval, že jedno či si vytvorí v prvej minúte nebo v 70. minúte prvú šancu, padol stále gól, takže sme potrebovali trošičku ze Slavy, pretože Slavia má kvalitu. Potrebovali sme takisto na trošku štestí, že tie šance, ktoré budú mať, buď dajú vedle, nebo to golman chytí a to sa samozrejme dneska potvrdilo aj. Mali sme dobrý prechod, získali sme balóny v tom strednom pásme, snažili sme sa hrať aktívne dostupovať vlastne hráčom soupeře a vytvorili sme si už aj v prvom polčase šance na to, aby sme neviem, poznarom ten gól dali Jaffa zase v druhom polčase, pak som rád, že mu tá strela tam zapadla a ten gól dal. Ale na rozdiel od tých ostatných zápasov sme boli hodne pozorní v tom bránení. Dokázali sme byť pevní v 16 a neudiali sme tam žiadnu takú veľkú zásadnú chybu jak predtým pri tých goloch. Takže to obrovské nadšenie, poctivosť nás priviedla dneska k tomu víťazství a už sme ho samozrejme potrebovali. Tak byla znát. Musím povedať ako objektívne Slavia mala obrovskú kvalitu, ale bolo vidno, že nie sú, aj keď dali samozrejme 5 hráčov, čo náš predpoklad bol, 5-6 hráčov, že pôjde do hry ako keby čerstvých, ktorí vlastne neodohrali na Chelsea celý zápas, takže to tam bylo, takže tí hráči byli čerství, neboli utáhaní z toho zápasu, ale dneska bolo vidno, že nie sú tak dynamicky jak bývali v minulosti a obával som sa toho, že je to mužstvo, ktoré dokáže hlavne v záberoch toho zápasu vytvoriť enormný tlak a pak buď z penalty, nebo po nejakej standardke, nebo z nejakej skúmaže dať gól a to sme relatívne eliminovali v tom strednom pásme a až tak sme ich do toho závere, do toho tlaku nepustili, ale je to samozrejme určitá únava u toho mužstva bude, pretože je to veľa zápasov a ono sa to nakúpilo a ten program sa my vieme, aký má Slavia ťažký program ďalej pohár, stredu ako Liga sobotu, takže tie zápasy sa už nedajú posúvať tak, jak niekedy, že máte aspoň 3 dní voľna, už majú len 2 dní voľna, takže bude to hodne zložité pre ne. Tak určite je, pretože nemám moc rád také zápasy, pretože väčšinou, keď sa chystá oslava, ktorá je, tak tie myšlenky idú samozrejme aj oslavou, aj v klube, aj samozrejme diváci a väčšinou tie zápasy dobre nedopadnú a ja som o to rád, že je to akoby 100 let a tak významný super Slavia proti nám a ešte když to vyhráte, tak samozrejme sa to zapíše do histórie, pretože ten zápas bol tomu stému výročiu, takže o to pre nás dôležitejšie, ale dôležitejšie z toho dôvodu, že sme si tu uhrali zatím tú skupinu strednú sami. Nemuseli sme čakať, jak to uhrajú soupeři za nás a môžeme sa samozrejme chystať dál.